Čo máš z nákupov? Máš nejaké body, ktoré môžeš použiť len na vybrané produkty, ktoré ti určuje ten predajca, alebo dostaneš raz za pol roka zo pár euro a vlastne nič viacej. Ja mám body a aj peniaze z každého jedného nákupu a môžem ich použiť hneď. A nemám obmedzenie na to, čo si kúpim. Takže si môžem kúpiť, čo chcem, alebo čo potrebujem, aké produkty potrebujem. Takže nevyhadzujem peniaze len tak von oknom. A myslím, že v tomto je veľký rozdiel. Mám pravdu? Ak chceš vedieť, ako ja nakupujem a chceš sa o tom dozvedieť viac, tak ma kontaktuj. Rada ti poradím.